Keď po ňu pôjdem, čo budeš? Hej? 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 No tak keď nechceš ponožku, to si potápku. Ponožku. Ja si dám, čo? Myslím, že si dobiť neviem. Práve si nie do nej! Tak ja nie do nej. Podľa nevíkam koky. Taká dlečka. To się chwilę da. To pri kraju, Mišo, znaš? Gdzie tam je hlboká voda. A tam ešte spať tak zde. Aha, Maroš. Ona sa už bude potápať o chvíľu. Musí. Maroš. To je sranda. Maroš. On sa už potápa. Hej, vážne. Daj mi čapku. Hej, Milo. Aha, ona sa už potápa. O chvíľu klesne dole. Ja nemôžem. Tak gastika, Maroš. Na bok, bo takom rozbijem hlavu. A ja čo? Keď bol letom, tam by som pošiel. Ona sa už potápa. A ja čo iba? Malajte šťastie za nič, že sme ju potopili. Čo mama tak byť klesla? A taká botáska do vode. Joj, bože môj. Čo vám dneska sa nič myslí? Ju dneska ideš. Ona už podáva sa. Začkáš. Aj si sa lovilo. Dorici. Ideš skoro pod vodu. Á, ona je už skoro dole, nehažte, bo chcem nakamerovať, jak sa potápa. Ona už je dole. Bože môj, a jak teraz pojem domov? A nijak. Co ty ma opali? Mami, potývaše mi potázka. Keď ona už podáva sa. No však, Zuzana, však za to tam šmará. A teraz mi to potopí. Joj, bože, bože. No, už skoro. Už je tam. Keby tak to nie. Kto trafi, ty kokso, poďme hed. Poďme, kus jedna to priložíme. No! O, kudno. Jo, zlete si ju najdem. A sranda by bola, ne? Hej, keď by ju boli strašný. A Miloš, ty jak ideš Sebe domov? to tu nechaj. Na pešo. A tu pôjdeš, máme. Čo nepotopila otázka. Mami, Čo tebe chcel som nie trafiť pohár. Vidno. Mami, otázka. Mami, my som ju kevol ponožku. A hodil mi ju do vody. Poďme mu tiež. Ešte? Ona sa nepotopí.